Partiu, ste, videli ste ju niekto online? Pozerali ste ju? Áno. Tak začnem prvým ťahom. Ja si F3 zahral návara. No, tí, čo si spomínate, čo ste videli, tak viete, že to bola Sicílska. No, vymyslel si také poradie ťahov, nakoniec sa to do Sicílskej prešlo. Ale to je také, akože v tej príprave niekedy aj takéto nuancy hrajú úlohu. Proste niečomu sa chce vyhnúť a naopak do niečoho zase smeruje. Tak preto začal ťahom jazdiť F3, lebo na E4 môže byť aj Sicílska, ale rovnako pravdepodobne, možno ešte pravdepodobnejšie je E5, na to nemal chuť veľmi. No. Zatiaľ čo pokiaľ by šiel D4 rovno, tak to zase prichádza do úvahy Greenfeld, ktorého Grištuk hráva v poslednom čase. Na F3 sa nedá až tak ľahko dosiahnuť ten Greenfeld. Anglická mu nejak nevadila, jazdí z F6. Jasne, dá sa hrať jazdí z F6, dá sa hrať aj D5, čo prejde na nejakého dámskeho gambitu. Toto všetko aj Grištuk hral. Najviac hrával ale C5 v poslednom čase. No a na to zahral už návara E4 a nakoniec teda prešiel do tej Sicílky, o ktorú sa znádil asi aj od počiatku. Keby mu niekto zaručil, že na E4 sa stane C5, tak zahrá asi E4 v prvom ťahu. No ale tak musel do toho jednou kúchu. Tak ušlo D6. Prvé ťahy zatiaľ sú teda štandardné, žiadne nejaké úhybné manévre, typu SBPča a podobne. A6, Najdorf. No a Bielý zahral, to je také, je to taká provokácia trošku. Ono to A6 tiež tak vyzerá. Všetci sme sa učili, povedzme aj z knižiek, že otvorení máme vyvíjať figúry a máme sa snažiť pôsobiť na centrum a dostať figúry do hry, potom spraviť rozšádu, zabezpečiť kráľa. To všetko sedí ako v zásade. Tento ťah A6 je taký, je zvláštny, lebo protirečí tomuto všetkému, ale len zdanlivo. Je to veľmi užitočný ťah pre ďalší príbeh hry, a je zároveň aj veľce pružný. Proste tým čierny robí jeden užitočný ťah a zatiaľ sa nezaviezuje ani k výstavbe, ktorú bude hrať. Proste nepohol napríklad toho E-pešiaka. No. A trošku aj obmedzuje možnosti bieleho. Pokiaľ čierny má záujem hrať tie rôzne pešiakové štruktúry, čo tu vznikajú, tak podľa toho vznikajú tie základné sicilské systémy. Toto je napríklad drak. To už je pekne záväzné. No. Tu na teda bielý najsilnejšie, čo je, keď ide SE3, F3, dáma, dedla, dlhá rozšada, tam je boj na krfno, v súčasnosti, najmä v korešpondenčných partiách, má čierne veľký problém v tom drakovi. Tam to vyzerá tak, že ako teoreticky, nie je, tam teoreticky čierny nejak veľmi sa nechytá po prvom čase. Scheveningen, to je druhá vec, to je pomerne solidné, ale keď, ako toto je tá charakteristická výstava Scheveningenská alebo Scheveningenská, správne by sa to malo vyslovovať. Tu pri tomto poradí ťahu môže Bielý zahrať G4, Keresov útok. Pomerne nepríjemné. Preto čierny hrá A6, to je ťah, ktorý v Scheveningene sa hráva tiež pomerne často. A navyše čierny si ponecháva akože pružnú voľbu toho E5-šiaka, môže s nimi ísť na E6 a môže s nimi ísť aj na E5. Vlastne prakticky na skoro akýkoľvek ťah bieleho existujú dve možnosti, E6 a E5. No, skoro akýkoľvek, tak na stres G5 nehrávame, E5 to nie, tam by to nebolo príliš dobre, tu sa hráva teda E6, ale aj jazdec BD7 je celkom zaujímavé. A na strelec C4 takisto E5 veľce oslabuje tie biele polia. Tu na očné strelec je tam nachystaný, ako, že tu na buď E6, alebo znovu teda to jazdec BD7, aj tu sa dá hrať. Ale skôr to E6 teda hrajú. A pri všetkých ostatných ťahoch ale platí to, čo som hovoril. Na strelec E2 možno hrať E6, Scheveningen, alebo E5, Najdorf. Na strelec E3, anglický útok ako keby, možno hrať aj E6, aj E5. Na G3 sa hrá aj E6, aj E5. Na F4, Beto. Tiež sa dá sa hrať E6, a možno ešte silnejšie je práve to E5. Ja osobne som tiež začal som Sicílsku hrávať zo Scheveningenu
a väčšinou som hral aj tie ševeningenské výstavby a potom po nejakom čase som sa dopracoval k tomu, že som začal robiť aj, ten Keresov útok mi začal aj vadiť. Proste niekedy som to ševeningenské poradie ťahov spravil, najmä v prípade, keď som vedel, že asi nebude Keresov útok, alebo proti niektorým ľuďom som sa nebál ani Keresovho útoku. Ale začal som viacej hrávať A6 a aj viacej som začal hrávať výstavby z E5. Napríklad na strelec E3 som vždycky hrával E6 a už posledné 2-3 roky to tak nejak kombinujem z E5. A skôr viacej hrám asi E5 ako E6. No David zvolil taký systém, ktorý dnes je veľmi módny, no tak to sú také veci ako, ten Najdorf nie je vyvrátený. No, Najdorf je proste jedno veľmi živé a konkrétne otvorenie a v tých taktických variantoch sú strelec G5, CC4, strelec E2, strelec E3, no tak tam bielý tam hľadá, občas má aj úspech a potom ten čierny zase príde s niečím novým, tam prebieha taký boj, zložitý, ale nejak veľmi výhodu tam nevidno. Tak ako akýkoľvek nový nápad akože stojí za to. No. Nedávno Kamsky prišiel s takou myšlenkou, zahral A4 a na jazde C6 takto obetoval pešiak A5. To ani nie je príliš dobre zobrať, úprimne povedané. Po jazde zberie A5, príde jazde z D5, má silnú kompenzáciu. Má to ale aj svoje nevýhody. Aj tu, povedzme, môže čierny zareagovať ťahom E5. Môže hrať aj E6 a keď bielý zahrá A5, no tak nie je to až také fantastické, že tam ako blokuje to pole. Alebo sa dá zablokuje, keď čierny niekedy zahrá B5, aj napriek toho nechá sa to dobrať ambasán väčšinou a proti na tom dánskom kríme. Čiže nejak akože vyvrátiť toho Najdorfa skoro nie je možné. Tak a teraz je pomerne módne tento ťah A3.